Ahojte, dovolte mi predstaviť vám našu ďalšiu tréningovú pomôcku. Bude to jedna z medzistanovišť kruhového tréningu a síce sú to takéto klzavé disky, ktoré nám umožnia zase efektívne posilniť spodnú časť tela, stehná vpredu, v boku, vzadu, zadok. Dôležité je mať pri týchto cvikoch stiahnuté brucho, každá si tú intenzitu tréningovú reguluje sama. A úlohou našou bude na budúci týždeň sa vlastne oboznámiť s týmito tréningovými pomôckami. Je to disk na jednej strane hladký a na druhej strane je to vlastne taká látka, ktorá nám umožňuje na parketách vykonávať také klzavé pohyby. Dôležité je postaviť sa kvázi ako keby so špičkou na stred disku, pätky ľahšie držať asi centimeter nad zemou. Prvý cvik. Ideme do drepu a opatrne budete skúšať robiť takéto klzavé boky, unožovať jednu nohu do strany, druhú nohu do strany. Tak, aby ste nepoložili pätky na zem. Hop, hop, hop. Chrbát je mierne predklonený, ale rovný. Môžeme odvážnejšie, môžu ísť hlbšie. Do drepu, kvázi takého drepu, ťahať ruku dopredu, lakeť hore, hop, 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 hop. Výborne. Druhé kolo. Budeme sa snažiť posilňovať stehná a síce ideme do drepu. Váha na jednej nohe, ale pätka jemne zdvihnutá, chrbát je rovný. Celú váhu držím na tejto stojnej nohe. A s druhou nohou budem robiť takéto klzavé pohyby dopredu, dozadu. Budeme celý interval trénovať. Jednu nohu, prídeš na druhé medzistanovište a nohu vymeníš. OK? Môže sa stať, že jedna nôžka je lepšia ako druhá, je to úplne normálne, ale máme čas na to, aby sme si to pekne v kľude natrénovali. A posledné kolo, zase obidve nohy na disky, pätky jemne zdvihnuté, som vystretá, chrbát mám rovný, zase jemne do drepu a budeme robiť takéto pohyby, ako keby budeme šúchať nohami dopredu, dozadu. Výborne. Vyskúšajte si to, je to zábavné, je to zase niečo iné, je to zase niečo nové. Potrebujeme mať nové cviky na to, aby svaly dostali zase nové podnety, aby sa precvičili aj iné svaly ako doteraz, čo sme cvičili. Ďakujem, prídite medzi nás.